Ahojte, ja som Jarko Paško, práve som na zákazke, kde sme robili 3 poschodia dverí, každé poschodie iné dvere. Vešali sme do pôvodnej zárubne, dávali sme slepú zárubňu, dávali sme tesnenia, ale mám tu aj dvere vchodové, ktoré som tu montoval v roku 2017. Tieto dvere sú tu od roku 2017. Vám chcem ukázať, ako tie dvere vyzerajú teraz. Orechové dvere plné, pozrite sa krásne, všetko sa zamyká, zatvorím ich. Perfektne tesnia, absolútne nič im nie je. Nikto sa ich ani nechytil, ani ich nikto nemastil, nikto ich nenastavoval, dokonca sa tu raz pokúšal niekto vlamať. Ale to ja opravím, keď tu budem robiť druhé vchodové dvere. Dneska len premastím tieto zámky, prikrútim, ale tie dvere sú tu od roku 2017. Horný kľúčik nemám, ten má zákaznička, ale od roku 2017 a s tými dverami absolútne nič nie je. A čo je podstatné, tu je vlastne hneď ako keby taká kvázi obývacia miestnosť.